Milí diváci, opäť sa stretávame v relácii Na kus rečí. Dnes máme veľmi zaujímavého hostia, hudobného hostia. Je ním spevák a manažér skupiny Helenine oči, Martin Michalčín. Martin, ja vás vítam v našom televíznom štúdiu v Liptovskom Mikuláši. Dobrý večer, ďakujem za pozvanie. Martin, poďme hneď pekne po poriadku. Helenine oči, prešovská skupina, ktorá vznikla v 99., čiže na scéne ste už 20 rokov, to je krásne číslo. Mňa by ale zaujímalo hneď na začiatku Helenine oči. Môžeme za tým názvom na začiatku hľadať nejakú tú Helenu? Nie, my sme to mali tak vymyslené, že ideme riešiť kapelu. My sme sa finálne rozhodli, že teda OK, poďme do toho. A tak sme si zobrali taký zošitok, ktorý sme otvorili a písali sme rôzne šialené, ale slovenské názvy, lebo sme vedeli, že to musí byť nejaká kombinácia slovenských slov a že to chceme jemne neštandardné, aby to bolo také, že divné, také, jak sme aj doteraz, ale svojím spôsobom nech to je ľahko zapamätateľná vec v rámci marketingu, nech to funguje tak, že prvýkrát to človek počuje a hneď si to zapamätá. No a potom sme s tým zošitkom tak sedeli, zatvorili sme ho, dali sme si pivko, potom sme ho zase otvorili a išli sme za radom, že toto áno alebo nie, škrtali sme. No a zostali nám tie Helenine oči nakoniec a už sme nič iné nenašli, takže... Ale nesťažujem sa, je to podľa mňa celkom funny, je to také, že hneď si to každý zapamätá, je to jemne cez tú takú normálnosť, čo sme presne aj my v kapele, čiže to je OK. Ja som už spomínala, že na scéne ste 20 rokov. Je to už asi obdobie, kedy sa môže trošičku začať bilancovať. S čím všetkým ste spokojní? Čo všetko máte na svojom konte za sebou? Bilancovanie. Až takto som sa nad tým nezamyslel, ale dobrá otázka. Ja som v podstate všeobecne spokojný s tým, ako kapela funguje. Ako sú chalani, ktorí teraz momentálne v kapele hrajú, akí sú. Celkovo fungujeme v podstate ako rodina, čiže je to také... Vyslovene môžem povedať, že každý z chalanov je dobrý človek, čo je veľmi dôležité v kapele. Mať takú nejakú harmóniu. A čo sa týka toho, čo sme urobili, urobili sme nejaké CDčka, konkrétne 4, ktoré vyšli vonku. Posledné bolo v 2017, na prelome 2017-2018 sme dali vonku Vajco, také dvoj-CDčko. A myslím si, že stále vidím stúpajúcu tendenciu tejto kapely, čo je strašne dobré, že my sa po celý ten čas, čo fungujeme, neženieme nejakým strašným spôsobom dopredu, do médií napríklad, ako som tu, alebo podobne. Vôbec to nie je tým, že by sme sa niekde pchali. Vyslovene chceme, hráme pre ľudí, snažíme sa hrať tak, aby sme sa aj my, aj tí ľudia, ktorí sú pod pódium, zabavili. Snažíme sa do toho dať toľko energie, aby tú energiu tí ľudia prebrali a dali nám ju naspäť. A tá harmónia funguje. A stále zastávam presne to, že postupne každý rok po jednom malom schodíku dojdeme finálne niekde ďalej. Že nechceme ani viac peňazí, nechceme ani viac koncertov, nechceme nič. Proste stále je to v tom takom, preto sa smejeme, že najlepšia a zároveň najskromnejšia kapela na svete. Že pekne, pomaličky, postupne, ale stále hore. Ja obchádzam už Prešov, už nám zavidia aj v Sabinove, budúce obchvaty nové. Obchádzam už Prešov, juchu, juchu, aj keď zatiaľ iba v duchu, duchu. Obchádzam už Prešov, už nám zavidia aj v Sabinove, budúce obchvaty nové. Obchádzam už Prešov, juchu, juchu, aj keď zatiaľ iba v duchu. Teraz volám a my idem zo strojky na Švaby. Sa vidíme o 2 týždne približne, keď pôjde to svižne. Tati volám a my, že sme na bývanie mali vybrať lipány. Tu na billboardoch furt slogány, som trochu zdonervovaný. Rozčul som sa, už som plány, bol problém s okradom jelány. Obchvát nedopadl obkresľovaný a hlavne nedopadl stavaný. Cesty sú jak tobogány, zapché vodič vyľakaný. Furt sme klamstvom zahrňaní, raz popadajú tie zabrany. Sprečeme sa zmaravaní, roztarháme vám hrtany. Už nám zavidia aj v Sabinove, budúce obchvaty nové. Obchádzam už Prešov, juchu, juchu, aj keď zatiaľ iba v duchu. Looking
back on a lonely life. Soon to be left alone behind, I finally found my harmony. Take all your books and dreams to me. I love your sins and melodies. We'll start to grow our friendly tree. Tell me everything you wanna do. I'm with you, only with you. The world is fine when somebody loves you. That's what I do, only with you. I just wanna see the rising sun. I don't wanna spend all my life on the run. I wanna see your shine from crack of dawn, all the way from down, down to dusk down. Mňa by zaujímalo, ako vznikajú texty vašich piesní, lebo tie piesne sú veľmi chytlavé, veľmi sú, že človek nad nimi musí ich počúvať a naozaj nad nimi rozmýšľať, čiže sú veľmi dobré. Ako vznikajú? V podstate tak, ako sa kreuje kapela za tie roky dlhé, tak stále ten princíp bol iný. Na začiatku vznikali piesne tak, že vznikali ako chatovky, že sme boli niekde na chate, tam sme začali hrať a niečo sa z toho vyvrbilo do rána. Potom sme už ale boli kapela, čiže sme mali skúšobňu a tam sme hrali, skúšali. Keď sa mi páčil nejaký loop, ktorý išiel dookola, tak som povedal, chalani, toto mi hráte dookola. Ja som si sadol a hneď som do toho písal nejaký text. Čiže to vznikalo v podstate priamo na kolene a rýchlo. A teraz v podstate to funguje tak, že ten text hľadám okolo, v tom okolí, v tom svete, čo žijeme. Urobím nejaký, ako keby, hlavnú šablónu, čiže text, hlavnú melódiu spevu a nejaké akordy. A s tým prídem už za chalanmi, lebo oni sú oveľa šikovnejší, čo sa týka nástrojov ako ja. A už sa to nejakým spôsobom dá dohromady. Už každý si urobí druhý, tretí hlas, napríklad, lebo chalani sú šikovní, vedia spievať, čiže už to ide tak plynulo. Ale je to, finálne je to taká spoločná práca, dá sa povedať. Pieseň ako napríklad Guru Jara alebo Mariana, a je za tým nejaký príbeh? Ako vznikol napríklad Guru Jara? Že? Mm-hmm. No, ja som bol v Prahe so svojou manželkou a stretol som sa tam s kamarátom, ktorého som nevidel strašne dlho, lebo on sa odsťahoval do Egypta. A mal za priateľku Češku, a tam sme sedeli a štandardne kecali, čo je nové a tak. A nejak prišla debata na nejakého Guru Jaru, na nejaké odhačkovanie. Ja som na nich tak pozeral, že čo? A že vôbec o ničom neviem. A tam mi vysvetlila v podstate tá pražská domorodkyňa, že v Čechách mali kauzu, kde bol proste v podstate chlapík, ktorý ako guru odháčkovával ženy a že fakt reálne tento človek funguje a že je teraz niekde zavretý vo väzení na Filipínach alebo čo. A mne to prišlo, že wow, to keď som chcel napísať takýto scenár alebo čosi, tak to ma ani nenapadne, že niekto 100 km od Bratislavy niečo také rieši a robí a dlhodobo. Tak som sa v tom začal špárať, som si prečítal nejaké články, pozrel som si na jeho stránku a v podstate potom som začal robiť tú pesničku. Ktorá je ináč celkom sranda, lebo teraz mi prišiel aj výpis. Zo Sozy je to v podstate najhranejšia naša momentálne skladba. Prekvapivo v rádiu. Švédskou trojku na švédskem stolku. Perfektné. Znie aj u nás v Liptovskom Mikuláši. Fakt? Áno. No, tesne pred reláciou ste hovorili, že ste veľmi vyťažení, že ste stále na cestách. A mňa by zaujímalo, čo počúvate, keď sa presúvate po Slovensku. Čo vám hrá? Aj občas tie Helenine oči? Nie, toto vôbec nie. Ja počúvam skladby len, keď ich kreujeme, keď sa to nejakým spôsobom dáva dohromady. A vtedy jednu pesničku počujem možno 300 krát, čiže už ja ju moc akože potom nechcem počúvať, lebo už ju mám do každého detailu napočúvanú predtým, ako ide na mix a master.
Čo počúvame? No, ja priznám sa, že ja osobne teraz som skôr na to hovorené slovo. Ja som si našiel jedno také rádio nemenované české, v ktorom sú rôzne debaty o vesmíre a o neviem všeličom. Proste te beriem hocičo, čo je pre mňa nejakým spôsobom poučné, lebo už nejako ma nenapĺňajú tie rádia, ktoré omielajú to isté dohromady, a teda dookola, tak sa snažím nájsť niečo, čo mi niečo prinesie do života. Čiže skôr idem do toho českého rádia hovoreného, alebo je ešte taká jedna aplikácia, ktorú tiež nebudem menovať, kde sú rôzni ľudia rozprávajú na rôzne témy, ktorým sa venujú celý život a potom to predstavujú v podstate takým, teda tým ostatným, aj laickým jazykom, aj teda tým vedeckým v podstate. A to ma baví, čiže skôr fungujem cez ten internet, že si pustím nejaké debaty, keď teda cestujem sám. A keď cestujeme s chalanmi, tak ide hocičo. Mňa by zaujímalo možno ešte na záver, keďže naozaj stále sa pohybujete medzi ľuďmi, sú to festivaly, sú to rôzne vystúpenia. Ako potom ten voľný čas trávite? Ako načerpávate nové sily, novú energiu? No, my sme festivalová kapela, prioritne. My nehrávame už kluby. Hrávame väčšinou v lete od nejakého mája do septembra, to je naša sezóna, kde máme napchatých možno 100 koncertov, čo je pomerne dosť, čiže áno, sme permanentne na cestách, aj dnes máme 3 koncerty. Čiže ten voľný čas je v mojom ponímaní skôr športovo, že ja mám rád vodné športy, úplne skoro všetky. Čiže ak je tá možnosť, tak tie vodné športy, samozrejme, keď nie som s rodinou, lebo to je prvoradé. No a chalani, každý má nejaké vlastné záľuby. Jeden je motorkár, druhý chodí do lesa na dlhé prechádzky so psami. Každý má nejaké tie svoje resetovania, ktoré v podstate používa, ale zjavne fungujú, lebo keď sa stretneme, tak sa zo seba tešíme. Martin, ja vám ďakujem veľmi pekne za to, že ste si v tom nabitom programe našli na náš čas a že ste nám prišli povedať aj napríklad o Guru Jara. To sú nové informácie pre nás. Ďakujem veľmi pekne, želám veľa osobných, ale aj pracovných úspechov. Ďakujem. A s vami, milí diváci, sa lúčim a teším sa opäť na budúce. Dovidenia. Majte sa a vidíme sa na koncerte. Čaute.